yeah? Why yeah? Dnes sa maká aj s malým nástrojom. Dobrý deň, bíjam telefón v plnej zbroji. Ďalšia zákazka na toto, ja mám proste vlohy. Aj keď ma ešte od minulej polka tela boli, treba mi robiť, nech potom na dôchodku nemám holú rič. Dorazil som k pani, že chce ma volať tato, a že keď budem drsný, rada priplatí si za to. No tak dobre, poďme na to, vyzliekaj sa zlato. Hádam, nebudeš mať v gaťkách blato. Rozťahnem jej nohy a cipána, to je ďúra. Asi si tam rada hasiacím prístrojom šťúra. Začína sa bať môj pipi tenký ako šnúra. Toto nedaj, keby mi ho hodinu cmúla. Nedá sa nič robiť, chám do nej ruku celú. Aj tak to nestačí, na tú je chlpatú fuňu. Chám aj ruku druhú, idem jak večerný mlyn. Toto bude ľudia, ale ozaj heroický čin. Dnes vám spieva gigolo s názorom, že dobre sa maká aj s malým nástrojom. Po práci sa uvoľní žalko nápojom a potom šalal aj s mojím koubojom. Moje živé kladivo, môj turbopies bude ťa na malú chvíľu slasťou viesť. So mnou sa aj sadomaso dá fakt zniesť. Vrcholu ti ja ukážem hneď pár ciest. Yo. Dorobil som pani behom pol hodinky. Dúfam, že som v nej nenechal tie drahé hodinky. Dopotená mi už spokojne na posteli fučí, ale že ešte chce prídavok mrnčí. Vidím, že ťa baví ten môj namakaný klas. Telefón zvoní a mne už dochádza čas. Ale ok, ženská, nech ťa vezme ďas. Tak poď, ja vybagrujem ťa ešte raz. Dnes vám spieva gigolo s názorom, že dobre sa maká aj s malým nástrojom. Na deckom irisku alebo za stromom. Urobím ťa šalal aj na 1000 spôsobov. Moje živé kladivo, môj turbopiest bude ťa na malú chvíľu slasťou viesť. Treba do života trochu vášne vniesť. Tak poďme šalal aj naše telá splesť. Moja práca je moje poslanie, prinášam radosť na počkanie. Tak zavolaj, dám ti kúsok seba, u mňa je gratis každá druhá streda.